Čaute. Dneska by som vás chcel naučiť beko. To je salto dozadu. A ukážeme si pár cvikov na to, ako dosiahnuť beko. Prvý krok. Natiahnem si chrbát. Počkám sa aspoň 15 sekúnd. Potom, keď už ste rozcvičení, by ste mali skúšať beko od trampolíny, od chrbáta, takto. Keď sa vám to podarí s rukami, niekedy bez rúk. Keď ste to viacejkrát skúsili, to by ste mali, ja neviem, presne ešte také, ten konečný výsledok, by ste sa nemali proste báť švihnúť rukami a nohami. Rozkatiť sa veľa, ale ja som sa to učil, že proste som sa veľa rozkakal, to mi to išlo. Najprv som spravil príklad, to je premet dozadu a potom sa nenaučil beko. Tak, a toto je konečný výsledok. Čus. Kaj teraz? Čus, nech sa naučíš atlas. Potrebuješ na to 3 jednoduché cviky. Prvý krok. Rozcvičenie. Musíš sa proste rozcvičovať, aby si dosiahol tú rotáciu. Druhý krok. Budeš musieť vidieť šport. Potom. Posledný krok je nebať sa to dotočiť proste. Musíš ísť ako do sajtníku a do rotu. To bolo všetko z tohto videa a prosím si nejakých 10 lajkov. Toto by bolo a dajte nejaký odber a